Ach, jaký je zarmúcený život mladý. Zmilu som vše, ja pohneval, neznám kedy. Vrače milá, poce čekám, celý týdzen. A co som si ja zavinil, odpušti mne. Vrače milá, poce čekám, celý. Čaute priatelia, Čaute. vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft a my sme dneska sa vybrali do prírody, do takej, ako môžete vidieť, je hmla a Sneh nám tu poletuje. áno, aspoň je tu troška bielo, aj keď teplota je troška tak nad nulou, 1 stupeň asi, takže nemrzne, cítime takéto blatko, taký odmek pod nami, ale to nevadí a my sme sa dneska vybrali s Peťkou spraviť takú recenziu na ohrievač rúk Zippo. No lepšie povedané, ja som kulisa, asistent a ty si recenzor. No tak ty budeš testovať, že? Ja som testovačka. Musel som si zobrať nejakého druhého nezávislého odborníka, ktorý povie svoje pocity na tento bezplaveňový benzínový ohrievač Zippo. Tak uvidíme, dneska si ho spolu vyskúšame. Prvýkrát, ešte som ho nemal, ale je to proste klasika, ktorá je tu už dlhé roky s nami a Hej? hej. Ja to Tak nepoznám. samozrejme sa to stále vyvíja, tak a no vyvíja, skôr mení dizajn. Podstata zostáva tá istá. A koho lepšieho si mohol vybrať na testovanie ohrievača ako mňa, čo Áno. mne je stále zima. Veď keď býva stále zima, takže to bude najlepší kritický recenzor. No, priatelia, tak my pomaličky pôjdeme si nájsť nejaké miestečko, dáme si tam nejaký teplý čajík, nech sa zahrieme aj tým a proste budeme si to dneska užívať v prírode. Tak máte záujem, isto si pozrite toto video. No a my už sa o chvíľočku vyberieme do lesa. Ako o chvíľočku, však už ideme. Tak vlastne, nič teraz sa vyberieme do lesa a tam si niekde nájdeme nejaké miesto. No, pôjdeme asi na takú moju obľúbenú skalu a tam si Áno. spravíme ten čajík a ešte sa tu prejdeme troška po tomto lese, ako to vyzerá tam. No nech sa páči, No poďme, poďme teda. Sú tu samé nástrahy po zemi.
Priatelia, dve veci mám. Tento les, to mi pripomína z Harryho Pottera, ten les, čo mali za Rockfortom. Ako sa volal ten les, nevieš? No, ja to ti nepoviem. Čarovný les, alebo taký nejaký, no už neviem. A druhá vec, sú tu samé nástrahy od saniek po zemi. Hej, to Čisté mínové pole. je nebezpečné toto. No je. Nedaj Bože, vstúpime do niečoho a sme úplne hovne. No my sme v tomto, ako Peťka povedala, čarovnom lese. A je tu opoznanie teplejšie, čiže nefúka tu ani žiadny, dá sa povedať, vetrík. A je tu momentálne tým pádom celkom fajn, lepšie ako na tom otvorenom priestranstve, až na to, že ako sme vošli do tohoto lesa, úplne je tu, sa to samozrejme všetko zotmie, urobí to svoje, títo stromy. Už tu nepustia toľko svetla, ale o tom milujem tú atmosféru teraz tohoto lesa. Ja si myslím, že je to tu nádherné. Mám veľmi rád, keď je takéto počasie pod mrakom, troška takto snehu. Takže je to úplne skvelá atmosféra a my si to užívame. Pôjdem vybrať niečo pod zadok, kde by sme si mohli to tu vydolovať. Niečo nepremokavé, lebo je tu celkom mokro. Plaštičku. Nejakú deku a toto si dáme pod seba. No my máme niečo už konečne pod sebou, môžeme si tu troška posedieť, zrelaxovať v tomto krásnom prostredí a teraz si pôjdeme dať variť ten čajík a potom sa vrhneme, no keď sa zahrejeme troška s tým čajíkom už aj na ten ohrievač, aby sme sa mohli zahrievať aj ním a som zvedavý, čo Peťka na to povie, na tento technologický zázrak. Pustím variť vodu, priatelia. No. Nech sa nám to tu uvarí ten čajík.
Priatelia, samozrejme k tomu čajku si dáme niečo dobré, niečo sladké. Je to nejaká Winterstollen, ktorý sme raz mali, a táto je s marcipánom. Tak som zvedavý, čo to bude. Až to bude. No. No. No, už ho tu máš? To je on, dnešného videa šampión. No, pôjdeme si ho potom rozbaliť a uvidíme, čo to bude zač. No to som zvedavá, ako to bude hriať. A my môžeme ísť najprv sa posilniť. Môžeme si dať ten čajík. To je moje. Keď si ho, bude ešte horúci. Ďakujem. No. A dáme si ten Winterstollen. Tak sa hreje. To ovocie je tvrdé. Ale čajík výborný. Veľmi dobrý. No. No zober si tu Winterstollen. No daj si to tam. Toto nám tu zavadza. No. No a ideme to ochutnať. Toto sme ešte nemali. Dobrú chuť. To vyzerá tak aj, Mi to až do čaju padlo. aj so snehom. No. To sa hodí, veď aj tu je sneh. Mňam. Si tam ten marcipán. Je ho tam cítiť, ale je to také jemné, že neprebíja to úplne celú chuť. Posledné dozvuky. Vianoc, teda zimy. Veľmi dobrá. Obidve štoly, čo sme mali z tejto značky, boli výborné. Zase sú tu Vianoce. Každý deň budú aj Vianoce. Štolu vám môžeme len odporučiť. To ovocie je výborné. Tedy sme mali s tým kakaukom v tej chatke. Tam bola vtedy riadna zima. No dobre. No my sa posilníme a ideme na ten ohrievač. No máme tu ten samotný ohrievač. Vidíte v takejto krabičke. Pozrieme sa, ako to vyzerá spolu. Čo to obsahuje. Je tu nejaký návod. Ale no.
Takže samotné balenie obsahuje nejaké to vrecuško, keď si ho potom zapálime, tak si ho tam môžeme dať, lebo predpokladám, že toto bude dosť horúce. Tuto máme nejakú nádobu, kde si dáme tento benzín a vieme ho tam potom pekne dať. Takže takto sa to otvorí. Vlastne toto si potom pôjdeme, vieme dať dole a tuto pôjdeme dať vlastne ten benzín. To si pôjdeme za chvíľočku ukázať, ako to vyzerá ďalej. Pôjdeme si ho naplniť a potom skúsiť samozrejme zapáliť. No, tak toto je on. Už ho tu máme. Takto vyzerá klasicky, dajme tomu Zippo, aby ste si to vedeli porovnať klasicky. Zippo zapalovač, tú veľkosť, aby ste si mohli porovnať. Je to väčšie. Peťka, čo? Zatiaľ vravíš, ešte to nehreje, ešte nemôžeš nič povedať, že? No nie, ale nepripadá mi to ako niečo, čo by malo super hriať. Je. Ale akože je to možné, že to bude robiť. Jak ty tomu neveríš. No tak. Nechajme mu. Tento asistent môj, ten je nejak neveriaci, to máš. Neverí tomu a musíš tomu dať šancu a uvidíme. A teraz to pôjdeme naplniť a skúsime si to zapáliť. Ono by to malo, záleží koľko tam toho dáme v tom návode. Je tu aj taká odmerka. Je tu napísané, že keď to... Ježiš, to je zlaté. Keď vlastne je tam taká riska, že ukazuje to 12 hodín by to malo hriať, no takže keď dáme, dajme tomu do polovice, tak 6 hodín. No, záleží, koľko tam toho benzínu dáme. Samozrejme, dôležité je používať tento originál Zippo benzín, nie nejaké iné náhrady, lebo by sa vám to zbytočne mohlo zaniesť nejakým odpadom a táto sranda. Samozrejme, toto sa dá kúpiť potom, ten katalizátor, tá by mala byť táto, jak sa to volá, platina. A v tom vlastne to sa dá kúpiť náhradné. Ono je to na nejakých 70 použití tých plných, čiže dajte si 70 krát 12 hodín, čiže to je veľa času, ale toto sa dá samozrejme potom kúpiť samostatne. Ja som unesená z tejto mini nádobky na benzín, to je zlaté. No, však to si ukážeme zblízka, to sa ti páči a ten obal potom. Takže hovoríme a vlastne je to vlastne bezplameňový, vlastne tam ten benzín sa začne odparovať, však a tam sa vlastne hento začne zapalovať, však to si ukážeme a tým pádom, že to nehorí, len proste sa tam premieňa na teplo a vlastne týmto sa to celé rozhorúči, tento kov, a bude to vydávať teplo dostatok dlho, čiže myslím si, že je to zatiaľ super, lebo človek si to môže hoci kde dať, po prípade večer niekde do spacáku pod nohy, kde vás to bude vytvárať nejaké teplo, alebo do bundy, záleží na tom. Samozrejme, potrebuje to mať nejaký vzduch, lebo bez vzduchu by to potom zhaslo. Takže to je tiež dôležité. A píšu, že 12 hodín, no, tak kto vie, no záleží, podľa mňa by som povedal, záleží od tej teploty, kde sa to používa. Keď budete v extrémnych chladných teplotách to má, tak isto to vydrží nejako tých menej. No, uvidíme, ale teraz si pôjdeme tu naplniť tým benzínom a som zvedavý, že čo to bude robiť. No dobre, pôjdeme sa posnažiť našeho Zippa naplniť. Skúsime tam dať troška toho. Snažím sa. Mám takúto techniku na otváranie, lebo je to dosť túto... Ja ti budem držať túto nádobku. Počkaj, ja sa mi to nehybe, skúsim tam dať nie 12 hodín, ale takto dajme tomu.
Nedáme tam toho moc na začiatok. Dobre, ty mi chyť toto. Mini konvičku, toto drž, takto. To je mini bandaska, prosím ťa. Takže toto si tu dáme. No a už cítim smrad benzínový. To je benzín, či? Takže špeciálne posnažím sa to tam. Je tam na to takáto dierka. Troška som prelial, to som zrovna nechcel. No. Nechceme zblknúť aj my pri tom. Dobre, necháme to troška. Nech sa to začne troška odparovať. No ako teraz to je všetko? To by malo začať samé? Nie. Musíme to potom nechať. Musíme to troška nahriať tú vátu, len musíme aspoň chvíľočku počkáme, že nech sa to začne odparovať. Ten benzín. Tam sú tie platinové vlákna. Vlastne zabraňujú tomu, aby to začalo horeť, ale teraz skúsime nejako. No. Uvidíme, či to stačí, alebo nie. Alebo to bude treba dlhšie. Ťažko povedať. Tuto už cítim nejaké teplo. A či sa nám to už chytilo. Alebo to bude treba dlhšie. A bolo to studené. Skúsime ešte. No, ukáž. Výhoda toho, že človek to necíti, alebo nevidí, že to vlastne horí. Ale vyzerá to, že je to, teraz neviem, či je to z toho, ale páli to jak ďas. Vyzerá, že už sa to aktivovalo. Ukáž? Plus, no. No, vidíte tam ono. No uvidíme, že či sa to rozhorúči. Necháme to chvíľočku a uvidíme, čo to spraví. Snáď sme tam mohli možno dať vyššie toho benzínu, lebo sme tam dali ozaj len trošička. Uvidíme. Tuto to už vyzerá. Necháme to chvíľočku a uvidíme, hneď sa vám ozveme, že ako sme na tom.
Takže priatelia, nám sa to ako tak podarilo nejako zapáliť. Peťka tu dovtedy dosť mrzla. No, Jedná sa o to, že musel som si potom prečítať radšej ten návod, aby som vedel, že kde robíme chybu. No, takže jak sme to tam dali, malo by to byť v takejto zvislej polohe potom a vlastne nechať to aspoň 2 minúty pôsobiť, aby to potom nasalo typ výpary toho benzínu a takéto. Ako hreje to zatiaľ. Písali tam, že to prvé zapálenie je vždy najhoršie, že to môže niekoľkokrát sa stále zapalovať a zasína také niečo v tom. Ja neviem, ja mám buď tak studené ruky, alebo ja neviem. Ale zatiaľ je to teplé, nemôžem povedať, že je to studené. No ale ani to nie je také, že by si mal pocit, že by ťa to momentálne nemôžem povedať, že som s tým spokojný, že to hreje ako ďas. Takto to isto nemá hriať. Necháme to ešte rozohriať dobre a som sám zvedavý. A ja samozrejme to vyskúšam potom aj doma. Skúsim to znova, keď to dohorí, dá tam znova ten benzín. Neviem, či tento, ale však to by malo byť, myslím si, že by nemal byť nejaký rozdiel v tom, nejaký špeciálny na to. Myslím, že klasický, toto je benzín do zapalovačov, takže myslím si, že by to malo normálne ísť aj s tým. Uvidím, je to teplé, hovorím, ale nie je to také, že... Momentálne to podľa mňa nie je v takej fáze, že by ťa to ohrialo. No. Je to len také jemne, príjemne teplé. Nie? Aj toto, keď sa dokážem toho chytiť, ako je to horúce, ale uvidíme. Dáme tomu šancu. Ďalšiu. Dám tomu šancu. Ukáž to ešte, ja ti poviem. No ale aj toto, vieš, no zatiaľ, ja keby to ešte dobre nenasávalo ten benzín, no uvidíme. Necháme to. Daj mi zipa. Čo chceš? Počkaj, vyskúšam, aké to je. Takže som to otvoril, no. No bieda. No, uvidíme. Boli tam vždycky napísané, že tie prvé zapálenia sú. Asi to musíme iba prekonať aj my. Uvidím, možno budem z toho zmením úplne názor a budem s tým nadšený. Uvidíme, veď život nekončí. Ale zatiaľ nadšenie sa nekonalo. Zatiaľ. Isto vám z toho dám nejaký report v ďalších videách, ale zatiaľ... A tak možno, že by si mohol skúsiť iný ten benzín tam dať. No neviem, no. Neviem, čo to môže byť. Či je to preto, že je to úplne nové, viete, že vôbec ešte nikdy nebol zapálený. Akože píšu tam, že tí prvé zapálenia je problém, už potom by to malo byť v pohode, že nebude hriať, aj tam také niečo písali, že nebude hriať tak, ako by mal. To sa deje aj nám, že je to slabé. No uvidíme, priatelia. Zatiaľ vám nemôžem povedať, že je to topka, že... No to teda zatiaľ není. Že by som si to niekde dal. A dal. ja som sa tešila, že zima mi je, že sa tu aspoň s tým ohrejem a proste nič. No ale s tým sa nedá nič robiť, no proste... Hovorím, písali tam, nechá to v takej zvislej pohode, dá tam ten katalizátor, nechá to pôsobiť, niekto nasaje a potom to skúsiť zapáliť. Možno to ešte poriadne nenasalo a nie je to dobré, možno sme to mali dlhšie tam nechať. Neviem, ťažko mi povedať, ale isto vám, alebo keď sa niekedy opýtate do komentárov k tomuto videu, tak vám budem môcť povedať, že som to ešte rozbehol a že či som s tým spokojný alebo nie. Ale zatiaľ... Pocity sú zmiešané. Tak ale je to teplé, no. Však dobre, ale ja mám totálne studené ruky a neohreje ma to, takže to až také teplé nie je. Skús teraz tuto dať. Kde? To hore? No. Však cítiš, že to je teplé. Tak dobre, ale to keby si dám do bundy, tak ani nič necítim podľa mňa. No, nie je to jak radiátor. Uvidíme, dáme tomu priatelia šancu. Ale nie je to o vybavení, je to o to byť v prírode a občas niečo vyskúšať, ale zatiaľ som tak mierne sklamaný z toho, ale je
je to možno len tým, že... Ale možno, že je to kvôli tomu, že je to ozaj nové. No. No, takže asi to treba poriadne nasať aj tam, je tam tá bavlna, či čo to viete, že kým to všetko poriadne ponasáva, tak to chvíľočku trvá. Takže, ale my sme to išli hneď z fleku a to asi není dobre. Je ti zima, dievčatko? Čo ti šibe? Blázon starý. Tu máš ohrievač. Páči. Ale nepopál sa. Toto? Však to nehreje. To si zober. Je to také teplúčké. Ale neohreje to. Neviem v čom je tá chyba. Ale veď možno sa to musí ozaj len rozbehnúť. Uvidím, no. Bol to úplne nový. Dám tomu šancu, samozrejme. Vyrába sa, nemáme nejaký vadný kus, to dúfam, že nie. Tam by to malo byť spoľahlivé, tam sa není čo pokaziť. Ale hovorím, že vyrába sa už dlhé roky, takže tento Zippo, takže nechce sa mi veriť, že by to bolo. Hovorím, že niekde robím chybu, neviem, že či je ten benzín nejaký, ale však hádam, je to Zippo, neviem, či je nejaký ešte lepší a uvidíme potom, skúsim to ešte doma skúsiť zapáliť, čo to bude robiť, ale v týchto chladnejších podmienkach zatiaľ sa mi to nepodarilo, však by sa mal podariť aj v takýchto chladných. Viem, že veľa ľudí ho má, ak ste ho niekedy takéto niečo mali, tak dajte vedieť. Ale je to také isté proste. Neviem, no. Niekde je závada, ale však možno na to prídeme. Na to niekde prídeme, ale nezdávame to. Dneska Peťku to nezahriali, ak som jej sľuboval, že to bude vyhriatá. Trpela som. Zime. Ale má to série, no. No tak ja viem, ale však neviem, no. No čo sa dá robiť? Niekde, ale hovorím, že chyba asi nebude v tom, že keby to takto na prd ide, takisto sa to nevyrába také dlhé roky a je to overený. Ale ja na tento môj, čo mám, nemôžem povedať, že wow, je to pecka. Ale možno potom vám to raz poviem. Ešte ho zoberieme alebo pod týmto videom, keď sa niekedy niekto opýta, že či som už na to prišiel, alebo to bol len tým, že to bol proste prvýkrát sa to... Hovorím, že písali tam niečo, že tam viackrát na prvýkrát, takže niečo s tým je, asi kým sa to fakt začne fungovať tak, ako to má. Tak možno, že je to aj náš prípad. No, tak ale to tam píšu normálne v tom návode, takže asi niečo na tom bude. No, ale to uvidíme, priatelia. A my pomaličky sa pôjdeme pobaliť a pôjdeme na cestu. Do ozajstného tepla. Áno, Peťka mi tu už mrzne a hovorí, že... A priatelia, podotýkam, testovací čas nebol 5 minút. To dobrú hodinu to tu rozbiehame, ak nie aj viac. Dobrú hodinu Peťka tu mrzne. A držím, ale už ma moje sily opúšťajú, ale ak sa povie. Keby to bolo aspoň, že sa nám to podarilo, ale nepodarilo. Nevadí. Ale ja vidím, že jeho to proste sere. A ja neviem, no. Sere ma to, lebo za prvé nie je to lacná žale, takže malo by to fungovať niekde, je chyba, ale... Ale ono to asi pôjde, asi to musí fakt, že to je nové, tak hádam. No uvidíme, priatelia. Nehádžeme flintu do žita, ale nemôžem vám teraz povedať, že wow, jak to hreje super, že... To zatiaľ nie, nie, no. To by som klamal. A ja som sa tak tešila, že sa ohrejem, joj. Neviem, ale o tom to nie ide, o to, že proste človek sa učí stále a tie chyby, ktoré sa možno tuto alebo nejaké problémy sa môžu stať aj vám a niekto to už možno vyriešil, alebo to vyriešime spolu. Priatelia, my sme sa zabalili, aj Zippa sme pobalili. Mám ho, ja ho mám tuto. Do bundy si ho dal. Akože ono to hreje. Hreje to, mám to tu teplúčko, hreje. Len proste nie som s tým spokojný, že... Ani ja si nie som spokojný. Že ako to zatiaľ. Neviem, že či to... Prečo to tak slabúčko hreje. Je to teplé, ako vyžaruje to nejaké teplo, ale
Proste zatiaľ som není s tým teplom stotožnený, že by to robilo nejaký zázrak. No, musíme dávať pozor, lebo už sa tu dosť zotmelo v tom lese. Keby tu nemám svetlo, čo na nás svieti, tak by tu nebolo poriadne nič vidno. Ešte, že máme to osvetlenie. Takže Ale nevadí, však si povedal, že tomu zipu ešte dáme šancu. dáme tomu šancu. Ty to nejako rozbehneš, ja ti dôverujem. Zapalovač od nich mám, Zipo už, no, ty kokos, ja neviem, dám 20 rokov a funguje stále. Takže, ale toto bude niekde len nejaká chybička. A Ale ja si myslím, že asi sme, alebo tým, že je to také ozaj, že nové, no však uvidíme. ukáž. Je akože keď mám ľadové ruky a pekne si tam priložím na to, tak je to príjemné, ale není to... Ale nie je to také, že by si mal ten pocit sálavej teploty. No neviem, ako to má mať teplotu, no ale toto sa mi zatiaľ by to malo len takto hriať. Nie je to takéto, podľa mňa určite nemá byť. Veď keď sme mali vtedy také tie ohrievače, čo sa tak tým chemickým, tak to bolo úplne iné. To nie, to musí byť o mnoho intenzívnejšie. Neviem, no zatiaľ uvidíme. Dávam vedieť, ešte to budeme skúšať. Ja to teraz nechám normálne hriať, kým sa ten benzín nemíne, potom ho tam dám na novo a uvidíme, no. Ako neviem, no, či by to tým benzínom mohlo byť, no. Tak možno, že aj. Mal som aj takú petruleku, že som mal iný a to bolo na prd také prírodné a potom som dal klasický petrolej a úplne to bolo 101. Ťažko povedať, priatelia. Uvidíme, zatiaľ to testujeme, nemôžeme povedať. A to už by bolo asi všetko, priatelia, že, Peťka? Áno. A teda, my sa vám ešte určite dáme vedieť, ako to s tým zipom dopadlo. Maroško to ešte doma nejako skúsi rozbehnúť. No niekedy áno. Určite niekedy Niekedy v áno. ďalších videách, alebo keď sa opýtate, tak budeme možno múdrejší už. No, a jak sa vám dnešné toto testovanie páčilo, tak nám určite zanechajte váš like, komentár, komentujte, priatelia, a pokiaľ nás stále neodoberáte, tak sa určite prihláste aj na odber. No, a to bude všetko, priatelia. A my sa potom niekedy zase vidíme pri nejakom tom videu z prírody. Tak sa držte a čaute. Čaute. Nemôžu, mamočko, nemôžu ja za to, že na ňa pozerať. Kučeria Janko. Iťa